No, pro nás to je čtvrtý zápas, který v posledních minutách se snažíme zachránit. 2-1 jsme vedli a vlastní chybou jsme domácí pustili do vedení. Když jsme se odnali, tak potom dostali přesilovku 5-3 a i když se štěstím, tak se jim to povedlo proměnit a ten gol byl rozdílový. Pán tréner, ako ste vlastne videl tú situáciu pred tou presilovkou? Podľa vás bola tá presilovka dokumentovala zaslúžená 5 metroch? Pokud vím, tak tady na Slovensku jste si zakázali tady tyto situace komentovat den zápasu, takže zítra, jestli vás to bude ještě zítra zajímat, tak vám to zítra zodpovím. Aj my sme nezačali veľmi ako sme plánovali, alebo ako sme si povedali. Cítil som taký rešpekt voči Zvolenu a čitovali sme, podvádzali sme hokej, poviem to tak po slovensky, podvádzali sme hokej a neboli sme na miestach, kde sme chceli byť, neboli sme na miestach, ktoré trénujeme a preto sme ani nemohli v prvej tretine uspieť a po druhej tretine sme tie veci zmenili, sme si povedali, že to nie je cesta, hlavne keď vieme, odkedy prišiel Tondo do Zvolena, že to mužstvo hrá inak, má šťavu, má energiu a hrajú kompaktnejšie a proti tomu musíme aj my, nemôžeme to podvádzať, musíme hrať poctivý hokej a začali sme hrať poctivo a potom sa nám to vrátilo. Nehovorím, že sme boli lepší tým, veľa striel proti nám, strašne sme boli odsúvaní v tom zápase a Gloso nás podržal, to musíme poďakovať a nejakou poctivosťou sme išli k tomu zápasu a myslím, že aj to šťastie sa potom k nám naklonilo. Dneska si nesmierne dôležité tie získané 3 body, keďže aj Trenčín prehral, čiže dostali ste ho na 8 bodov v poďke. Je to jedna strana mince, áno, sú to dôležité body, ale každé by boli. Aj keby sme o 2 body, o bod, o 10, o 15, my sa snažíme vyhrať každý zápas a body do tabulky potrebujeme a sme radi, že sa nám to podarilo. Trenčín ste ešte v tejto sezóne nezdolali, takisto ste nevyhrali v Prešove, kde idete v nedeľu, čiže asi ideálne to tiež zmeniť. Ale Trenčín sme... Zvolen ste ešte nezdolali. Ale tak ono, áno, my sme tam mali zápas, ktorý sme hrali, sme boli lepší 50-55 minút, vyhrali sme 3-0 a prehrali sme. A potom sme tam mali ďalší zápas, čo sme boli, že sme tam ani sa nedostavili, takže máme ďalšiu šancu v nedeľu a verím, že to zvládneme.